Predstavte si domov, kde je vždy príjemná klíma. S klimatizáciou Sinclair Marvin je to možné. Zabezpečí vždy príjemnú klímu a čelí energetickým výzvam moderného sveta. S energetickou triedou A+++ poskytuje vysoký výkon aj pri nízkych prevádzkových nákladoch. Hodnoty SER 8,5 a SCOP 4,6 dokazujú, že Marvin dosahuje vysokú účinnosť pri chladení, tak pri vykurovaní. Pričom efektívne ochladzuje s minimálnou spotrebou energie a vykuruje aj pri vonkajších teplotách až do -25 stupňov Celzia. S integrovanou Wi-Fi budete mať jednotku vždy pod kontrolou. Teplotu svojho domova môžete ovládať odkiaľkoľvek na svete. Svojím elegantným dizajnom sa hodí do každého interiéru a vybrať si môžete až zo 4 farebných prevedení. Neprekvapia vás letné horúčavy ani zimné mrazy. S klimatizáciou Marvin od Sinclair budete mať doma vždy príjemnú teplotu. Viac u nás. Klimatizácie bratislava.eu, model Sinclair Marvin.